Toto sa dá, toto sa dá, toto sa dá, ja mám povedať zaujímavé, ale toto je pre schematiky. Pre ťažko technickú mysel. Víš, my sme náhodou všetko sa... Oni, čo sme si nehrali, oni iba tí hrali, keď tu hrávali tu, oni hrajú len tu, vieš, a mne len pekalo zase. Približené, ale vyvať sme budú zápasy. Tak sa lepšia na tom. Čiže tu keď myslíš, že... Zámknuté. No. Niektorí by to odpískali. Ja mu tam dal nohu.
Zato, že to tam mali, za to, že to tam je pre, a dva goly.